Srdečne vás pozdravujem. Volám sa Miroslav Marušák. Cestujete radi? Chcete vedieť, ako precestovať svet, aby z vášho majetku neubúdalo? Zľavy až 70% na hotelové ubytovanie? Za dvojhviezdičkové ceny bývať v 5-hviezdičkovom hoteli? Cez webovú stránku Swiss Haily môžete nájsť ubytovanie aj za tretinu bežných cien. Až 300 000 hotelov a viac ako 1 milión ponúk so zľavou až 70% a priemerne s 30% zľavou. Okrem ubytovania si môžete zarezervovať výletné plavby, lyžiarske zájazdy a čoskoro si budete môcť rezervovať aj transfery. Nikde inde nenájdete toľko skvelých ponúk na jednom mieste. Dokonca nie len vy môžete využívať všetky tieto zľavy. Až 9 ľudí s vami. Využívajte super ceny so svojou rodinou a kamarátmi. Máte veľkú rodinu alebo široký okruh priateľov a chcete odcestovať niekam spolu? Teraz môžete zdieľať zážitky aj s nimi, no nielen na stránke Facebooku, ale naživo. Alebo plánujete romantický víkend iba pre dvoch? Všetko môžete vyriešiť prostredníctvom Swiss Haily, pretože za rovnakú zľavnenú cenu s vami môže cestovať až 9 ľudí. Zarábajte s nami. Užívajte si neuveriteľne nízke ceny, cestujte a zarábajte veľa peňazí. Okrem toho, nielen, že budete môcť cestovať zo Swiss Haily za senzačné ceny, ale môžete s nami aj zarábať peniaze. Pre vás ako používateľa alebo budúceho používateľa komunity Swiss Haily sú k dispozícii nielen zážitky z cestovania, ale aj príležitosť zarobiť si peniaze. Nie len atraktívne cesty, ale atraktívne zárobky. Provízie a bonusy. Keď už cestujete za také výhodné ceny, prečo by ste to neumožnili aj svojim kamarátom a známym? Za každého cestovateľa, ktorého ste odporúčil, získate provízie, ale provízie získavate aj za tých, ktorých odporúčili vaši kamaráti. To všetko môžete robiť z domu cez internet. Cestovateľský bonus. Páčila by sa vám cestovateľská karta, na ktorej by bol stále dostatok financií na to, aby ste sa mohli niekoľkokrát do roka ubytovávať v luxusných hoteloch takmer po celom svete? Bonus na auto. Čo viac vám už môže chýbať. Firma vám vyplatí skvelé provízie, tomu cestovateľskú kartu a navyše autobonus. Vy si vyberiete svoje vysnívané auto, na ktoré vám bude firma mesačne platiť. Mám pre vás pripravené videá o spoločnosti Swiss Haily a návod, ako si môžete s nami začať zarábať cez internet. Najskôr je to úvodné video, kde sú základné informácie o spoločnosti Swiss Haily. V úvodnom videu vám predstavím spoločnosť Swiss Haily z môjho pohľadu. Sledujem jej činnosť od jej prvého roku a o tom, ako si plní svoje vízie a ciele, si povieme práve v úvodnom videu. Ďalej si povieme, akú podporu mám pre vás pripravenú, ak sa rozhodnete práve spolupracovať v našom tíme. Ďalej je to videoprezentácia o spoločnosti Swiss Haily. Videoprezentácia je rozdelená do 3 videí. V prvom videu sú informácie o spoločnosti Swiss Haily, v druhom videu sú informácie o cestovných balíčkoch vo Swiss Haily a v treťom videu si povieme o marketingovom pláne spoločnosti Swiss Haily a celom odmeňovaní. A ďalej mám pre vás pripravenú VIP členskú sekciu. Mám pre vás pripravené informácie, ako robiť tento obchod cez internet. Stačí, ak budete v našom VIP tíme. Sú to informácie, ktoré majú hodnotu stovky eur. Učím sa od tých najlepších online podnikateľov a to všetko naučím vás. A takisto máte pripravené aj systémy a nástroje, cez ktoré sa robí online marketing. Naučíte sa, ako získavať klientov z domu cez internet. Vložte do formulára napravo vaše meno a e-mail a získajte tak informácie o tom, ako precestovať svet tak, aby z vášho majetku neubúdalo. Pozrite si zadarmo úvodné video o spoločnosti Swiss Haily.